Tesne pred 9 som videl na nebi preletieť havrana a úplne som cítil, že je to ako znamenie, aby sme pomaly začali ceremoniu. Tak sme to tam pripravili a potom prišiel ten moment, keď ja som ako vstúpil. Bol som vložený do truhly, do hrobu. V momente, keď sa to za mnou zavrelo, tak už ako bolo jasné, že nie je cesty späť, respektíve cesta späť je, ale všetka tá práca, všetky tie prípravy. A musím uznať, že vlastne najstrašnejšia vec boli možno 2 týždne predtým. 2 týždne predtým už nejak v noci mi to ako chodilo, že budem niekde v tme sám uzavretý a ako by som sa vlastne cítil, čo by mi myslel prebiehalo. Takže bol to taký nábeh. A v podstate ešte možno horšie ako samotný ten vstup boli posledné 3 dní, tie boli najintenzívnejšie. Keď som cítil vzrušenie spojené so strachom, a už mi hlavou začali bežať myšlienky, ktoré potom prišli aj vnuka v tej truhle. Takže v momente, keď sa nado mnou zavrelo víko a počul som, ako sú kamene pokladané na truhlu a vlastne keď ste v truhli a keď sa niečo pokladá z hora, tak všetko počujete o mnoho viac. O mnoho to viac duní, rezonuje vlastne celou truhlou. A potom tiež tie lopaty, zeminy, ktoré tam boli hádzané, tak som si až párkrát hovoril, aby sa tá truhla nerozbila a nespadlo mi to celé na hlavu. Tak neviem, či je horší pocit počuť, ako s lopatou niekto hádže na truhlu niečo, alebo to, že tu človek bude x hodín. Mali sme to vymyslené tak, že ja budem skúšať tlačiť a v momente, keď už to proste nedokážem vlastnými silami otvoriť, tak vlastne je to ako je to dosiahnuté a ja sa už odtiaľ nemôžem dostať a som vlastne závisím na tom druhom. Takže ja som párkrát skúšal tlačiť a vravel som si, keby som šiel možno na 100% úplne celou silou, tak mi ako napadlo, že by tá truhla sa fakt rozbila a tie kamene by spadli dnuka. Takže som šiel, čo ja viem, 90-95% v podstate. A už som to nedokázal otvoriť. A potom vlastne Patrik, kamarát, tam nahodil ešte viac kameňov a ešte viac zeminy. Takže si myslím, že odtiaľ sa nedalo dostať. A to bolo vlastne celé kúzlo toho rituálu. Tak prvé dojmy, pojmy, ležím tu, je tu teplo, čo som vôbec nečakal. Tak uvidíme, či v noci sa to zmení. Že bude od zeme zima, ale tie dosky izolujú jak blázon. Takže je to vlastne zakopanie aj so saunou. No tak uvidíme, jak dlho. A každá chvíľka cenná uzemnica. Nakoniec asi po hodinách 2 sa to teplo ako sa trošku ochladilo a nebolo to až také hrozné, ale ja som sa v podstate v prvých 10 minútach úplne vyzliekol, pretože tam sa nedalo byť, tam sa nedalo proste vydržať. A čo som bol vlastne vďačný, že tá truhla je väčšia, že som sa tam mohol prehodiť a vlastne obliecť, vyzliecť. Počas celej noci tam bola viac menej tma a ja som nad hlavou mal také maličké okienko, kde bolo vlastne to dýchatko a prvú hodinu tam priletel komár. A to som si hovoril, no tak to proste je ako na schvál. Totálna tma, z toho okienka na začiatok ešte kým sa nezotmelo, tak bolo trošku vidno, ale v tej truhle absolútne vidno nebolo. A ten komár ma tam kúsal celú hodinu, až nakoniec spravil tú chybu, že mi pristal na bruchu a ja som ho zabil. No a po nejakých tých hodinách 2 v podstate som nejaký veľký strach necítil. Nedokázal som zaspať. V podstate celú noc od začiatku som nemohol zaspať, občas som ako trošku pridriemol a bolo to skôr také čakanie do rána. S tým, že ma trošku bolela hlava, bol som dehydratovaný, keď som sa chcel vymočiť, tak sme tam mali pripravenú proste fľašku plastovú s vodou, do toho som proste vo vnútri nemohol trafiť, tak nakoniec som si požičal nožnice, aby som zväčšil otvor. Pak som sa bál, aby tá fľaška sa nevyliala, tak som to tam zaistil v boku, to bolo tiež tipné. A v podstate som čakal až do konca. Celý čas som v podstate nemohol zaspať a občas mi chodili také vlny strachu. Čo ak kamarát odíde, čo ak sa mu niečo stane, čo ak pribehne nejaké divé zviera. Kamarát tam mal tiež zapálený oheň. Čo ak ten dym ohňa sa dostane dnuka a on zaspí a nebude o tom vedieť a ja sa tam udusím. Alebo jak mi tam bolo strašne teplo, čo ak vydýcham všetok vzduch a udusím sa tu z CO2 alebo niečo. No proste milión vecí mi napadlo. Čo ak to ak a takéto vlny strachu mi trošku chodili ako celú noc, ale v podstate som bol viac menej OK a cítil som veľkú časť dôvery. Takže takto som preškal až do rána, kamarát ma pravidelne kontroloval a potom, keď nastali 4 hodiny ranné, tak ja vlastne od 10. večer do 4. rána som dosiahol 6 hodín.
od sumraku do úsvitu a bol som s tým spokojný, že vlastne ten rituál bol zvládnutý a to, čo som vlastne od toho chcel, som dostal. Možno to bolo v inej forme, možno som tak existenciálne nevyšiloval, ale každopádne to bolo ako istý výkon a asi prvú hodinu vlastne tohoto rituálu som cítil nejaké vhlady, nejaké náhľady na to, ako mám žiť jednoduchšie, možno viac ako s láskou a aké veci si vyberať a čo asi robiť a viac preciťovať možno vďačnosť za tie bežné veci. A každopádne ten rituál bol za mňa splnený. A keď som odtiaľ vyšiel, tak som bol fakt bol som ako v eufórii, bol som nevyspatý, hladný, ale bol som úplne nabudený životnou silou a som rád, že som to spravil. Takže ľudia zakopaní pod zem. Už neviem. Už nevím. Oj.